Now question is, if you like some Slovak band or Slovak singer? I tell you. Okay, I sing for you. This is what I know. Konačne už viem, že čo vlastne chcem. Oh yeah. A môžeme spievať s ním? Pozor! Oh yeah. Konečne už viem, že čo spievať chcem. Oh yeah.